kam ďalej po absolvovaní základnej školy? To je otázka, ktorú si v tomto období kladú žiaci 9. ročníkov. Jednou z možností, ktorá by im pomohla uľahčiť výber vhodného štúdia, bola prezentácia stredných škôl nazvaná Deviataci, vyberte si správne. 6. novembra ju zorganizovalo v priestoroch Kultúrno-osvetového centra Holícke centrum pedagogicko-psychologického poradenstva a prevencie. Tento už 20. ročník sme pripravili s tým zámerom, aby na jednom mieste všetci žiaci základných škôl si mohli pozrieť stredné školy, ktoré sú v našom regióne, zistili, aké majú podmienky pre študentov, čo im ponúkajú počas štúdia, ale aj aké uplatnenie potom nájdu na trhu práce. Po uvítacích slovách hlavnej organizátorky i primátora rozozneli sálu hudobné nástroje žiakov a učiteľov základnej umeleckej školy. Na tohtoročnej prezentácii si mohli deviataci vyberať z ponuky viac ako 20 stredných škôl z Holíča, z okolitého regiónu, ale vzdialenejších miest Slovenska, ako aj zo susednej Moravy. Prostredníctvom pedagógov a žiakov poskytli záujemcom informácií o odboroch, predmetoch či špecifikácii svojej školy. Viaceré doplnili informácie názornými praktickými ukážkami. Tento rok sme si pripravili novú ukážku, teda práce našich žiakov s názvom Šlapovár, kde sa jedná o koncept bicykla použiteľného v meste a po príchode na nejaké stanovište sa dá zaparkovať do stacionárneho stojanu, kde je teda alternátor a môžeme vyrábať elektrickú energiu a napríklad teda si uvariť čaj, kávu a podobne. Prišli sme predstaviť a ukázať žiakom a maketu CNC sústruženia, kde si na našej škole môžu naučiť sa naprogramovať vlastné súčiastky alebo aj súčiastky podľa výkresov. Máme tu teda aj výkres tej súčiastky momentálne, ktoré sa teraz môžeme vyrábať a naučia sa teda vyrobiť túto súčiastku, naučia sa spraviť program. A je to lepšie takto, lebo veľký stroj sa nedá doniesť, takže len takáto maketa pre nich, aby videli vlastne, čo to CNC sústruženie je. V podstate na našej škole v rámci 2. a 3. ročníka informačných systémov a služieb sme tento rok zapojili vlastne nový predmet robotiku. Takže naši študenti vlastne participujú na výrobe modelov 3D robotov. V rámci vlastne tento robot je vyrobený na 3D tlačiarni, ktorú máme a vedia si to vyskúšať, rámy si ho nakalibrujú, naprogramujú. V podstate takéto hračky veľmi rýchlo vedia vytvoriť. Napríklad máme tu nejaké ďalšie veci v rámci toho 3D modelovania. Vytvorí si nejaký, vyberie si obrázok, ktorý varstuje študentská práca prasiatko. Zobral obrázok, vytvoril z neho 3D model a vlastne z toho formička na pečenie. Myslím, že ho môžem aj ukázať. Vznikla nejaká takáto formička na pečenie, ktorú vlastne vie priamo u nás vytlačiť na 3D tlačiarni a má nejaký hotový produkt aj do budúcna v rámci nejakých tých podnikateľských skúseností a podobne. Rozhodnúť sa o ďalšom štúdiu a vybrať si tú správnu školu býva pre žiakov 9. ročníkov niekedy náročné. Odborníci odporúčajú zvážiť a zohľadniť vlastné predstavy s danými možnosťami i schopnosťami jednotlivca a o konečnom rozhodnutí sa poradiť s rodičmi. V prvom rade podľa mňa túto úlohu by mali zastršiť rodičia. Deti by sa s nimi mali rozprávať, rodičia by mali poznať, aké sú záujmy ich detí, aká je motivácia, čo ich baví, čo ich nebaví, čo im ide a čo im ide menej. Ak rodič už váha, tak potom pristupuje v škole výchovný poradca, ktorý takisto to dieťa si pozná, keďže dlhé roky sa stretávajú v škole. A potom, keď už ani ten výchovný poradca nevie, tak sme tu my, Centrum pedagogicko-psychologického poradenstva a vlastne deti sa a spolu aj teda rodičia s nimi môžu na nás obrátiť. Na základe čoho si vyberáš školu, na ktorú by si po základnej škole chcel študovať? To, čo mňa baví. Podľa toho, čo ma baví a aby som mal tú školu rád a robil ju naďalej, aj keď skončím školu. Hlavne to, co mňa baví, chcem práve že študovať, akože, aby mňa to bavilo a aby som v živote sa s tým nejak zarobila v nejaké peníze, aby mňa to uspokojilo. Asi podľa toho, aby mňa to bavilo a asi aby to nebolo ani moc ďaleko. V otázke, na ktorej strednej škole by chceli získavať ďalšie vzdelanie, majú už deviataci v týchto dňoch väčšinou jasno.
A akú školu si teda vybral, alebo ktorú si vyberieš? Automechanik, holič. Si rozhodnutý, alebo ešte rozmýšľaš? Už som rozhodnutý. No, ešte rozmýšľam nad obchodnú akadémiu, alebo gymplem. Ale ešte nejsem naplno rozhodnutá, že co by mňa tak bavilo. No, mám dve vybraté. Automechanika na SOŠ holič a na VIA Humana. Myslíš si, že po skončení tejto strednej školy by si mohol prípadne v regióne nájsť nejaké uplatnenie? Áno, myslím. Asi do Skalice na gymnázium? Tak určite by som chcela ísť na gymnázium a asi do Skalice. A konkrétne potom zrejme na vysokú, nejaký odbor máš už vytipovaný? Vôbec ešte. Úspešne absolvovať gymnázium? Áno, jasné. Na definitívne rozhodnutie o konkrétnej škole majú deviatáci ešte nejaký čas. Vyplnenú prihlášku na odbory, kde sa vyžaduje talentová skúška, treba podať riaditeľovi základnej školy do 20. februára. Pre ostatné študijné a učebné odbory je určený termín 10. apríl 2020.